Ďakujeme, že máme možnosť otvárať tento deň našou prednáškou, ktorá sa volá Rotujúce šťastie. A pripravili sme si spolu s Kozmasom pre vás také pár informácií o tom, ako pociťovať šťastie, ako si vyplavovať 4 hormóny šťastia, ktorými sú dopamín, oxytocín, serotonín a endorfín. A budeme sa rozprávať o našom mozgu, o tom, ako si spúšťať emócie, ale aj ako pracovať s tou šedou kôrou. A budeme mať také malé názorné ukážky, kde mi bude asistovať Kozmik a ja vám budem čítať informácie. Pripravili sme si pre vás také malé pohostenie, ktoré ale môžete si dať potom aj tam na tom servírovacom stole, že ak ste mali záujem si doplniť hormóny šťastia. Dobre. Takže by sme začali prvým hormónom šťastia, ktorý sa volá dopamín. A ja by som vám teraz prečítala pár informácií o ňom. Dopamín je hlavným motivátorom, dodáva pocit nadšenia, radosti, zvedavosti, energie aj sebavedomia. Zaplaví nás, keď po niečom túžime. Dávkuje sa pri každom priblížení a pridá ešte jednu poslednú vlnu, keď vytúžené dosiahneme. Čiže keď na niečom robíme, tak nás po každé maličkými krokmi, keď niečo dosahujeme, tak nás to odmeňuje. A na konci, keď dosiahneme ten úspech, tak nás ešte jednou veľkou dávkou dopamínu odmení. Avšak na druhej strane nedostatok dopamínu spôsobuje nechuť konať. Určite poznáte prokrastináciu alebo pochybnosti o sebe, o živote, po prípade ste bez nálady. Nedostatok dopamínu spôsobuje, že sa človeku nechce ani vstať z postele. Tento hormón vieme získať celkom ľahko, a to tak, že si ho niekedy dávkujeme aj vo veľkej miere. A robí sa to tak, že stačí, ak opakujeme nejaké činnosti, ktoré ho spúšťajú. Príkladom môžu byť napríklad workoholici, ktorí si toho naberú príliš veľa a za každú splnenú úlohu ich odmení ten dopamín, avšak keď už je toho príliš veľa, tak začínajú byť v strese, kde sa im vyplavuje adrenalín, ktorý je tiež fajn, že nás ako motivuje k nejakej akcii, ale keď je ho príliš veľa, tak už je potom škodlivý pre naše telo. Čiže workoholizmus neodporúčame s Kozmasom. A keď sa dávkuje dopamín príliš často, tak si na ňom môžeme vytvoriť závislosť a on sa vlastne aj spája aj s užívaním drog, kedy sa vlastne vyplavuje a keď ho máme príliš málo, tak môžeme prepadnúť do depresie. Podobne sa dopamín spúšťa aj pri počítačových hrách, kde sme odmeňovaní za každú, každé ten Máriovi, tam sa také ako srdiečka zbierajú, hej, tak sa nám vyplaví dopamín a sme úplne šťastní, avšak neznamená to, že tá kvalita času, alebo to keď dohráme tú počítačovú hru, že máme pocit ako keby naplnenia z toho stráveného času, že práve že to môže byť ako nezmysluplný čas, môže to byť tak vnímané. Po prípade dopamín sa vyplavuje aj pri shoppingu, že keď ľudia chodia často ako nakupovať, že si dávajú tie dávky a majú super pocit z toho, avšak kvalita toho času nie je úplne dobrá a môžu mať práve že depresie potom. A depresiu aj z toho, že máme príliš veľa vecí doma a úplne zahátaný priestor. Fajn, ale ako si možno, že doplňa ten dopamín zmysluplne, máme tu pár návodov. Prvým návodom je, že plánujte si svoje činnosti dopredu. Čiže robte si konkrétne plány, predstavujte si, kam pôjdete na výlet, čo budete tam zaujímavého robiť. Dokonca ľudia, ktorí chodia na last minute dovolenky, si ich tak neužijú, ako keď idú na first minute, keď si kúpia ako vopred dovolenku, pretože sa na ňu oveľa viacej tešia a viacej dopamínu si tým pádom užijú. Možno by to mohla byť nejaká reklamná kampaň cestovky, ktorú som si uvedomila. Nastavujte si ciele tak, aby ste ich zvládli, čiže vytvárajte si nejaké malé postupné kroky k dosiahnutiu cieľu. Príkladom môžu byť perfekcionisti, ktorí vlastne si ten dopamín nevedia užiť, pretože si dávajú príliš vysoké ciele a nevyplaví sa im dopamín. Merajte si pokrok. Príkladom môže byť napríklad krokomer, ktorý vás odmeňuje, keď vidíte, že koľko krokov ste spravili, 10 000, keď ste zvládli za jeden deň. Taktiež je dobré oslavovať úspechy. Keď sa vám niečo podarí,
Čiže si ich môžete nejakým spôsobom odškrtnúť alebo si zaskákať. Možno, že v tomto by vám vedel viacej poradiť Erik Sikora, že ako si vyplaviť dopamín. Ďalej je možno, že dobré počúvať a hrať svoju obľúbenú hudbu alebo si spievať. A uvedomujte si, čo robíte v tom danom momente a užívajte si to. Čiže také ako keby zvedomenie tých činností a toho, čo sa vám podarilo, taktiež vyplavuje dopamín. Robte určite veci, ktoré vás bavia a odporúča sa aj robiť aktivity, ktoré nejakým spôsobom skenujú prostredie. Čiže chodiť do galérií a nachádzať tam obrazy alebo chodiť do lesa a hľadať tam hríby. Alebo mať hobby nejaké zberateľské, kde zbierate či už zápalkové krabičky, servitky, to je úplne že na vás, ale vlastne vždycky každým tým získaným úlovkom do tej zbierky sa vám vyplaví dopamín. Dobre, to je všetko ku dopamínu a teraz by sme prešli ku serotonínu, ďalšiemu z hormónov. Dobre. A jeho vyplavovanie nám spôsobuje dobrú náladu a jeho nedostatok môže viesť k depresii. Dobrú náladu máme, lebo prežívame pocit vlastnej dôležitosti v skupine. Serotonín cítime tak, že máme povznesenú náladu, doslova cítime sa povznesený nad ostatnými. Môže to byť spájané s hrdosťou, pýchou, sebavedomím, výhrou, že jednoducho to sú emócie, ktoré nám spúšťa serotonín. Avšak asi je dôležité povedať, že serotonín sa z 95% tvorí v črevách. Čiže veľmi záleží na tom, čo jeme. Čiže naše črevo ovplyvňuje náš mozog a našu náladu. A máme 8 typov, ako ovplyvniť množstvo serotonínu v tele. Hej? Že to, čo konzumujeme. Dobre. Prvým príkladom môže byť L-tryptofán. Serotonín v potrave neprenikne do krvného riečiska a do mozgu bez tohto L-tryptofánu, ktorý sa vlastne vytvára. A obsahuje ho najmä mäso, a to losos a morka, celozrnné pečivo, vajcia, strukoviny, slivky, orechy, paradajky, zelená listová zelenina, ale aj ľadový a hlavkový šalát. Tak tu máte názornú ochutnávku a môžete pozorovať, či sa vám serotonín vyplaví. Nech sa páči. Ďalej odporúčame konzumovať vitamíny skupiny B. Výborným zdrojom vitamínov skupiny B sú strukoviny, zemiaky, listová zelenina, brokolica, karfiol, špenát. Ale taktiež je vitamín B zastúpený v orechoch, sušenom ovoci, hrozne, jahodách a broskyniach. Ďalej vápnik a horčík. To určite viete, že je obsiahnutý v mlieku, v mliečnych výrobkoch, ale aj orechy. Toto máme také menu, ktoré je vytvorené z avokáda, celozrnného pečiva, listovej zeleniny, je to ľadový šalát a rajčina. Ak si prosíte, môžete si zobrať a ochutnať. Ďalej je dobré si doplniť dostatok zdravých tukov. To znamená, že zastudená lisované oleje, najmä olivový a ľanový, ale môže byť aj kokosový olej. Slnečné svetlo je veľmi dôležité, ktorým si doplňame dostatok serotonínu. A v zime, keď je ho nedostatok, tak môže byť účinná fototerapia. Určite je dôležité cvičenie. Máme tu takú menší technický problém. Dobre, hneď to napravíme. A ďalej, pravidelné cvičenie produkuje taktiež tvorbu serotonínu a zbavuje depresie. Veľmi účinné býva ľahké cvičenie alebo aj chôdza, poprípade yoga. A najdôležitejší je dostatok odpočinku a kvalitného spánku.
A dospelý človek potrebuje v priemere 7 hodín spánku na to, aby jeho telo bolo v poriadku, aby sa mu vyplavovali hormóny. Neviem, koľko hodín spánku ste mali dnes, poprípade budete mať zajtra, ale odporúčame fakt tých 7 hodín denne. Ale tak nemalo byť. Ono to samé spôsobí. Prešli by sme k ďalšiemu z hormónov, ktorý sa nazýva endorfín. Endorfíny sú chemické eufória. Dávajú nám pocit sily, uvoľňujú a dávajú pocit bezpečia. Poskytujú úľavu od bolesti a trápenia. Endorfíny utlmujú prenos signálov bolesti do mozgu. Hovorí sa, že sú až 20% účinnejšie než lieky, ktoré nás zbavujú bolesti. A to, ako si ich môžeme navodiť, je určite, že by sme sa mali hýbať a mali by sme robiť fyzicky namáhavú prácu. Pritom sa nám veľmi vyplavujú endorfíny, taktiež pri cvičení a športe, aspoň 30 minút denne. A ukazuje sa, že keď 30 minút denne, 10 dní po sebe vykonávame ako nejaký taký, neviem, beh alebo taký akože ťažší šport, tak sa znižujú sa prejavy depresie. Ale taktiež sa odporúčajú aj také pomalé naťahovacie pohyby, ako je yoga, tai chi, napínanie svalov, kde sa vlastne vytvárajú mikrotrhliny a vtedy sa spúšťajú endorfíny. Určite je dôležité sa smiať, pretože smiech spúšťa endorfíny, natriasajte celé telo a to spôsobuje krátky telesný šok. A v tomto momente sa spúšťa pri úprimnom smiechu, nie pri takom ako keby hranom, sa spúšťajú endorfíny a pocit radosti, ale taktiež aj pri plači, ktorý vlastne všetky pocity smútku vyplavujú z tela a zase sa nám vyplaví endorfín. Odporúčajú sa jesť feferónky, ktoré nás štípu a pália, čo je spojené s bolesťou a pri bolesti sa endorfín vyplavuje. Takže pikantné jedlá a veľmi striedmo treba jesť čiernu čokoládu, 75% minimálne, ale veľmi striedmo. Prečo veľmi striedmo? Neviem dosť veľa môže to mať presne opačný efekt. Že v malom a ešte aj odporúčame hladovku. Že keď si človek zavedie aspoň raz týždenne hladovku, tak aj vtedy sa vlastne vyplavujú endorfíny a môžete sa paradoxne cítiť oveľa lepšie. Posledným hormónom, o ktorom chceme hovoriť, je oxytocín. Oxytocín určite všetci poznáte, je spájaný so vzťahmi a s dotykom. Náš mozog má viacero centier aktívne naladených na sociálny život. Rozpoznávanie mimických prejavov, emócií, reči, hlasu, zrkadlenie správania. Hormonálny systém spája náš mozog s celým telom. Jeden z kvarteta je teda oxytocín a zvykne sa nazývať aj hormónom lásky alebo hormónom dôvery. Tvorí sa v mozgu a aj v krvi, ale potrebuje stimul, aby sa začal produkovať. Jeho normálna hladina je obvykle blízka nule. Oxytocín sa spúšťa, keď prežívame lásku, erotickú, romantickú, materskú, rodičovskú, bratskú, akúkoľvek. Dostáva sa do tela aj pri obyčajnej sympatii, náklonnosti, dôvere. Spúšťa sa aj pri pochvale, pri všetkých prejavoch prijímania lásky, pri pohľade do očí, držaní za ruku, sexe či pri pohľadení.
Na rozdiel od dopamínu však nie je až také jednoduché získať svoje dávky oxytocínu. Kozmík si pre vás pripravil malý dotyk. Keby ste chceli, tak si môžete zobrať tetovačku a ja vám ju natetujem. Mám ešte húbku s vodou. Vyberte si hociakú, ktorú chcete. A ako si dopriať oxytocín? Začneme od zľava. Takže základom je empatia. Čiže ciťujte sa do ľudí, prežívajte s nimi ich výhry a prehry, ich nadšenia a sklamania. To vyvoláva oxytocín v oboch stranách. Všímajte si na ľuďoch to dobré, vnímajte ich dobré stránky, aj dobré úmysly, ľahšie budete cítiť náklonnosť. Zaujímajte sa o druhých, pozerajte sa ľuďom do očí a do tváre, keď s nimi rozprávate. Stretávajte sa s ľuďmi, organizujte stretnutia, oslavy, kávičky, poprípade festivaly a zúčastňujte sa na nich. Čiže myslím, že všetci, ktorí sme tu zúčastnení, sme na správnom mieste a určite sa nám vyplaví veľmi veľa oxytocínu. Vyhľadávajte dotyky. Ak ste v spoločnosti s ľuďmi, s ktorými máte blízke vzťahy, dotýkajte sa a nechajte sa dotýkať, keď je vám to príjemné. Objatia, držanie okolo pliec, držanie za ruky, masírovanie, boskávanie, to všetko spúšťa oxytocín a samozrejme je odporúčaný aj sex. Trávte čas s ľuďmi, s ktorými sa dobre cítite a budete sa dobre cítiť s ľuďmi, s ktorými trávite čas. Je to ako vzájomne podmienené. A spoznávajte sa s novými ľuďmi, určite tu budete mať v priebehu dnešného dňa dostatok príležitostí. Spomínajte na pekné chvíle, zdieľajte s ľuďmi svoje starosti a radosti a určite odporúčame aj mať svojho miláčika, že domáce zviera, starostlivosť o neho, ale aj dotýkanie sa, maznanie s ním vyplavuje taktiež oxytocín. Takže toto boli 4 hormóny radosti, ktoré sa volajú, ešte raz, aby sme si ich zopakovali, oxytocín, endorfín, serotonín a dopamín. Dali sme vám krátky návod na to, ako si ich môžete dopriať a ako pociťovať radosť. A ak by ste mali záujem o oxytocinový dotyk, tak keď Kozmík tunak otetuje naše účastníčky, ktorým ďakujeme za účasť, tak postupne môže prejsť od stola ku stolu a môžete si vybrať svoju tetovačku a niesť si tento zážitok aj fyzicky na svojom tele. Ďakujem.